zaspievame hymnu Slovenskej republiky. Na Tatrou sa blízka. Nech sa páči, povstaňte, spievame. Nech sa páči. Ja si neželám byť publikovaná. Môžete snímať ich poslancov, ale mňa nie. Mám výhradu voči tomu, nesúhlasím s zverejňovaním. Čiže nech sa páči. Spievajte. Zdolením. Nad Tatrou sa blízka. Nech sa páči. Nad Tatrou sa blízka. Romy divo bijú. Nad Tatrou sa blízka. Romy divo bijú. Zastavné ich bratia, keď sa oni stratia. Slováci ožijú. Druhú slovo, prosím. To Slovensko naše doťahle dospalo. To Slovensko naše dáťa posiadalo. Zastavme. No, je to veľmi pekné, keď neovládate slovenskú hymnu. No. Dobre, prejdeme k oficiálnej časti. No, takže. Vážení budúci poslanci, čiže všetky vám teraz rozdám sľub, ktorý prečítate, samozrejme po mne. Nech sa páči, tu máte nech sa páči prezenčnú listinu. A na margu jedna pripomienka. V pozvánke ste mali napísané, že máte potvrdiť účasť na dnešnom obecnom zastupiteľstve. Čiže túto podmienku ste nesplnili, vyžadujem, aby ste to v budúcnosti striktne dodržiavali. Nasleduje sľub. Čiže sľub starostu obce Pekišovce. Sľubujem na svoju čest a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti, ochraňovať záujmy obce a Slovenskej republiky, Ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony, zákony a ostatné všeobecne záväzné právne predpisy. Budem pri výkone svojej funkcie starostu uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Sľubujem. Nasledujú vaše sľuby, ktoré zložíte do mojich rúk. Nech sa páči. Každý ste ich dostali, nech sa páči, prečítajte rád radom podľa abecedného zoznamu, taký, aký je uvedený na prezenčnej listine. Na svoju čest a svedomie, že budete... Máte sa postaviť, pani Hrabiová. Sľuby sa stále skladajú pri postavení sa, lebo to je sa vzdáva čest. Ale sme normálni ľudia, tak treba upozorniť. Mne to nezaujíma, máte to vedieť. Mne to tiež potom nezaujíma. Postavte sa. Tak si poprosím, aby ste ma vyzvali k tomu pekne. Nie, lebo sľub sa skladá postavením. No, ale tak ma vyzvite. Ja vás nemám čo k tomu vyzývať. Máte na toľko inteligencie, že máte sa postaviť. Nemám na toľko inteligencie. Tak sa nech sa páči, sa postavte. Vidíte, že to bude pani starostka. Sľubujem na svoju čest a svedomie, že budem riadne... Pani kontrolka, prosím. ...ochraňovať záujmy obce, dodržiavať ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony, zákony a ostatné všeobecné záväzné právne predpisy a pri výkone svojej funkcie poslanca obecného zastupiteľstva ich budem uplatňovať podľa svojho najlepšia vedomia a svedomia. V poriadku? Samozrejme, potvrdíte svoj sľub podpisom. Takže pokračujeme ďalším bodom programu. Takže vloženie sľubu máme za sebou, úspešne za sebou. Týmto pádom ste sa ujali svojich funkcií ako poslanci obecného zastupiteľstva obce Pekišovce na budúce obdobie roku 2018 do roku 2020, čiže na 4 roky. Čaká nás veľmi veľa práce a myslím si, že keď nebudeme jednotní, ako keď ste si takedy vypočuli bajku alebo historický dokument o Svetopulkovi, takže by som bola veľmi rada, keby ste sa podľa toho aj riadili. Čiže nebojujte proti mne, ale bojujte so mnou. Momentálne zatiaľ je to tak, že... Nedostal si slovo. Zatiaľ sme všetci ticho a štýl jednania starosti je taký, že vyzerá to opačne. Nedohovorila som. No, tak vidíme už teraz. Takže...
Dovolím si mať krátky príhovor ešte k tomu, čo som teraz tu povedala. Medzi tým si určite medzi sebou zapisovateľa, ktorý bude zapisnicu vyhotovovať. Túto zapisnicu by odovzdáte, z ktorej ja urobím uznesenie. Nech sa páči, určite si spomedzi seba vy zapisovateľa. Keď sa neviete rozhodnúť, ja vám s tým pomôžem. Ale táto zapisnica bude v elektronickej forme, bude mi doručená a z toho urobím uznesenie. Taký systém takto máme v rokovacom poriadku a nemením to mením. Bolo to tak doteraz, bude to aj tak. Teraz. Nemali sme. Mali sme. Hej, lebo ja som väčšinu písal. Ale na pasadami ešte robíme. Ale áno, môžeme, máme nový rokovací poriadok od 1.4.2018, takže potrebujem určite si pomôcť seba, kto je schopný písať na počítači a túto zapisnicu mu vyhotoviť. Takže, keďže sme sa na zapisovateľi nedohodli, bude to pani Harabinová. Ale ja určujem, kto je zapisovateľ. To zapomína, že my dohodujeme. Keď ste nedali návrh vy? My sme dali, traja sme dali návrh Ostružnícky. No a nech sa páči štvrtý hlas. Budeš písať ty? Keď chceš dať ochod do kancelárie, asi pre papier. Dobre. Takže, vážený. Voľba na vrchovej komisii. Takže potrebujem troch ľudí, ktorí budú túto činnosť vykonávať v budúcom roku. To znamená, že až po 31. marci 2019. Poprosím, dám vám túto možnosť. Ja si mám vybrať týchto ľudí, ale ja vám dám tú možnosť, aby ste si dali ich vy. Poprosím tri mená. Štefani, sa povedali. No, už ste sa dohodli? Ja navrhujem Štefanič, seba, Ostružnícky a Sabo. No. Štefanič? Ostružnícky a Sabo. Dobre, v poriadku. Čiže schválili ste si týchto ľudí. Ktorý bude predseda z týchto troch? To máme bez hlasov. Štefanič. Takže ja navrhujem Saba. Kto hlasí? Kto nie súhlasí? Kto súhlasí? Ale hlasovať dávam ja, nie ty. No, však to dve. Medzi sebou môžeme si vyhlasovať. Dobre, takže komisiu na o ochrane verejného záujmu máme zriadenú. Takže buďte takí láskaví, neodignorovajte to, lebo teraz okrem pána inžiniera Ostružnického nikto nepotvrdil účasť. Čiže veľmi ma to zaskočilo, pretože som dneska myslela, že budeme mať tú slávnosť tú večeru, že skutočne to bude posedenie úplne inom duchu, ako je teraz, ale žiaľ Bohu, vy ste sa k tomu postavili tak, ako ste sa postavili. Čiže keď vám napíšem, že máte potvrdiť účasť na obecnom zastupiteľstve mailom, telefonicky, alebo ja neviem ako, tak mi ju potvrdíte. Toto si od vás budem vyžadovať. Buďte také láskaví, zriadte si elektronické mailové adresy, aby som vám mohla materiály posielať na rokovanie, aby ste si mohli prejsť. A keď tu prídete, aby sme mohli už rozprávať a diskutovať o tom konkrétnom, čo sa tu bude jej prejednávať. Lebo je veľmi ťažko pracovať s ľuďmi, ktorí ja im nechám odkaz na dajakú stránku a oni si to ani nepozrú. Takže buďte takí láskaví, poprosím vás vaše mailové adresy.
ďalšom rade potrebujem vaše zdravotné poisťovne, aké máte, lebo vás potrebujem prihlásiť do poisťovní. Takže poprosím vás, napíšte mi, Ďoďu, buď taký laskavý, zapíš, kto má jakú zdravotnú poisťovňu. Potrebujem vás prihlásiť do poisťovní. Takže z mojej stránky asi toľko. Nech sa páči, otváram diskuziu. My sme sa tu nepáčili, nás tu ľudia zvolili a začali sme takým štýlom, že nie my už vypáčime na starostu obce, ale sme opačne. Milka, my sme nič nespravili za to. Pani Harabinová, vykame si. Zase som zabudla, no. Ospravedlňujem sa, pani starostka. A skutočne nemám čo k tomu dodať. Stretneme sa v decembri, neviem ešte ktorý deň. Dostanete pozvánky a buďte také láskaví a potvrďte mi účasť, preto lebo ja tie materiály, keď nemáte mailové adresy a nemôžete si ich zriadiť, že nemáte prístup na internet, veľmi pekne vás poprosím, aby ste mi to dali vedieť, aby som vám to mohla poslať písomne. Teraz vám vzali na papieri napísané, kto má mailovú adresu. Ale zaujímavé je... No... Okrem Ostrožinského mi nikto neposlal, že sa zúčastním dnešného zastupiteľstva. Tak nehnevajte sa na mňa, je mi z toho do plaču. No, brali sme to ináč to vystupovanie. No, neviem, ale skutočne nehnevajte sa na mňa, keď vám raz napíšem pozvánke, že poprosím, aby ste mi potvrdili účasť na ustanovujúcom zastupiteľstve formou elektronickou, alebo telefónne číslo, alebo na mobil, a nikto z vás, okrem inžiniera Ostružnického, mi nepotvrdí, nehnevajte sa na mňa. Skutočne to nesvedčí o vašej lojalite voči mne. Takže neviem, o čom tu vy hovoríte. Prečo ste vzťahovační voči mojej osobe? Kto? Skutočne to nechápem. Kto? No tak kto ja neviem kto. Asi ja voči sama sebe nie. Kto je vzťahovační? Ja osobne som išiel tu na s tým, že budeme normálne jednať 4 jednáme roky. Normálne. Nie. Áno, je, jednáme to normálne. Normálne jednáme. Jednoducho, mám si od vás održiavať odstup, dať od koho? Odo mňa? Od vás, všetkých. Tak mi bolo povedané, že Fekyšovce potrebujú starostu, ktorý má dať ľak o odstup. Aha. Takže budeme si odstup dodržiavať striktne. A na tom trvám. Jednoducho, máte smolu. Som otvorená všetkým vašim návrhom, budem akceptovať vaše návrhy, samozrejme, ktoré budú relevantné, ktoré budú splniteľné. Nemám problém s tým. Tak, jak doteraz som nemala problém, Ďoďo je tu starý poslanec, aj ten je starý poslanec. Ale súka, týž není problém, že on môže zakúpiť ďalší vlastov. To mne, prečo vláti to? Ešte mi všetá... A vy, z toho, čo tu bolo, neopášte sa zverejniť, lebo vás dám na policiu a na súd. Jednoducho nesúhlasíme s tým, aby ste toto zverejňovali, čo tu bolo. Týmto vyhlasujem naše rokovanie za tajné.